Takže jo, čaute ľudia, a v tomto videu si dneska zahráme Fortnite. Vrátil som sa, áno. Ja myslel som si, že budem mať dlhšiu pauzu, ale dobre. Ok, vrátil som sa, dobre, to viete. A v tomto videu, ako už podľa názvu alebo miniatúry mohli si vidieť, tak budeme môcť hrať iba loot, iba z Midas fišky. Takže dám ready a uvidíme sa tam, keď dopadnem, takže uvidíme sa tam. Takže zatiaľ tam idem a zatiaľ dajte like a uvidíme sa tam. Ale ešte pred videom nezabudnite dať like a odber. Užívaj video. Ako môžete priatelia vidieť, tak tam je jeden drop gold, tak taký drop gold, proste go to fish spot, či jak sa to volá. Takže zatiaľ si budem môcť hrať zbraň na ochranu, dobre? Nechcem, ale on ma zabije, takže musím. Dobre? To ešte tak. Ale to iba na teraz. Teraz už nemôžem. No. No nič. Kam už sa vyber. Joj, môžem. Musím. Nemusím, ale dobre. No dobré. A potom, že budem môcť budem hrať iba potom ten Gold Scars mi dá sa, dobre? Ok, tak idem nájsť nejaký ďalší spot a uvidíme sa tam. WTF? Prečo levituje? Dobro, už nelevituje. Ok, zomrel som inak, takže som jednala. Sú tu teda 4. Super, ale pána tu 500 ľudí. Tak to na nič v pohode. A nie, a... Vendy tu nechcem. Ľudia, tak sorry, že ma zle počujete teraz, lenže teraz nemám mikrofón, ale padla mi táto fiška. Dáme si ju. OK. Nejak skratená. A teraz zoberiem už po 5 dňoch nevedel mi to si padli proste. Vidí tak. Dobre. Neviem čo. Počkajte chvíľku. Me please. Ideme. Niekto strieľa po mne. Ideme. Máme túto debilinu. Kam skovať? Tak. Kam to strieľa pomoc? Neviem ani kde to je. Tam je ten debil. Ideme úplne no scope. Hop, čibiri hop, čibiri hop. Kratos? Nevadí. Aj keď by bol. Teraz to nezaujíma. A nie, bol to iba ten Skull Trooperko. Dobre. Neviem, na čo som si zrobil tú harpunku, ale tak kedy by som... Ne, na nič. Niekto tu je, tak... Hopskar. Hop, kill. Super, vidíte, aký som pro. Môžete si pozrieť aj moje potom shorty. Tam hrám lepšie, lebo neviem. Ja som nehral dlho Fortnite. Hral, ale tak akože ja som posral som sa do shopu, že lebo ja teraz strašne chcem jeden skin a takého Jonciho, takého vám tu dám obrázok. Teraz takýto z Jonciho chcem, proste páči sa mi. Ale není v šope.
800 stojí, tuším, dúfam. Alebo ak nie, tak som koľko, 1200 minút. Nie, 800 stojí, to viem, dúfam. A pripojte sa, lebo je Community Day a máte ešte jeden deň. Ak si včera sa nepripojili. Ja som dobre dlho glidoval, aj keď som pripojil. Dobre. Oni pridal vlastne piu-piu. A piu-piu je zlé. Niekto tu je. Nejaký dement. A potom tu je niekde typical gamer Soto. Typical gamer. Bunkera, keď tam zaemotujete, tak dostanete free backbling, taký jeho. Vám potom ukážem. No počkajte, ja vám možno, keď nájdem toho dementa.